tam tie siete. No. Tak som si mužik ustavil. A hneď hore ideme. Do obrany. Vyber mi z tohto vačku. Z toho prvého. A stačí, nebež teraz. A iba sa presúvaj. Tu máš? Ne, túto, Majko, v tej taške vpredu. Kašli na to potom. Poď, pekne, poď. Poď, krížu, Ryan. Hraj, Maťo! Dobre, nechaj lopty majú. Poďme hore. Kde máte hráčov? Ryan! A? Mal si ty pravdu. Máte mal za šnúrku rozviazanú. No. Poď mu zarežuj ruku. Daj. Nekúkaj sa. Na to? Hora, dáme potom. Už asi nestihneš. Dáme, keby náhodou. Je to dobré. No! A poďme teraz! Roztočíme to. Hneď po nich. Poďme, ráme, poďme. Kľud, kalani. Jasné, kľud. Vyprávajú kvôli jemu. Ryan, oproti Ryan. Dostup. Tak, ešte. Poď hore. Stalo to, Jakub. Poď. Pekne. Výborný, Maťo. Poď vyššie, poď. Poď povyššie. Veľý výkop. Super. Jakub vyššie. Áno, Kubino. Boju, Maťo. MK poď. MK spravíš. Poňo. Nahrávka. Poňo. Nestojte. Do hráča. Sám. Urobí. Poňo. Poďme hore rýchlo. Poďme rýchlo. Hádu rýchlo. Poďme, žijeme. Poďte dopredu. Pekne, poď. MK. Luka. Čisté to bolo, hraj. Potom už aj deti nosí. Maťo, naplno. Kopy do brany. Poďa, hraj. Poď dopredu, viac dopredu. Dobre, postúpaj vyššie. Ešte, hraj. Ryan, prečo si pri Samkovi, Ryan? Vysoká noha. Máme, poď, zoberaj, máme. Uvidom prišiel celý zase. Vedeli, že tam neviem. Keď nevieš, Kristiáno, tak Poď, hraj. Posunieme sa. Už sa otoč, Kristiáno. Pýtaj si tú loptu. Napadaj. Škoda. Dostup.
Emka je tvoja, Emka stávaj. Poď, Maťo, uvoľni sa. Výborne, Gaber. Super, Kubič, výborne. Počiarek, poď. Počiarek. To je ono, nahrávka. Výborná. Poď. Poďka, pomôž. Pekne. Jaj, škoda, pekne. Nevadí, dobre. Výborná akcia. Dobre, Maťo. Poď za ňou, Emka, poď, Emka. Nahrávka. Nie, Branko, prečo? Kde máme hráčov? Ryan, kde si? Pozri sa! Ukazujte sa mu! Pýtaj Napadá si. Emka. Poď, dopredu. Emka. Dá sa, poď a potiahni ju. Pekne. Pekne. Sústreď sa. Pekný. Sústreď sa. Krásna. Do lopty. Ešte. Kľud. Maťo, pýtaj si loptu hore. Dobre, nechaj, kľude. Kľude, a tu. Poď, Maťo, poď. Kľud. Napadaj. Áno, a ostan tam. Samino, poď vyššie. Kam dávaš? Ryan, kde si? Opačne rozhodca. To je to Ryan, Sojko, však ty sa že? tváriš, aký by si už nechcel hrať. Poďme, Franko, hráča, Ryan, vyššie poď. Hore. Dostup ho. Poď. Poď, Alex! Beď sa máš tam! Poď! Maťo, bež. Samino. Výborne, Sami, skvelé. Samino, skvelé. Presne, to je futbol, že... Sleduj hru. Poď! Áno, Ryanko. Super, Ryan, ale pokračuj. Poďme hore, Inter! Hore! Takže musíme potom tej hostova zostrihať a nadabovať nejaké one. Poďme, Emka. Pokračuj. Áno. Ďaleko si, Cristiano. Kľud pre seba. Ryan, kde beháš? Branko, poďte vyššie, Branko. Keď ty nervózny z jeho hlasu, to je kamerou. Vykopne. Poďom! Poď, Vajco. To je ono. Ryan. Kľud, pomôž si. Je tvoja. Račo! Za čo ide, pozor. Poďme, ty mu to vraj rukou! Angula hra dopredu. Viete, to je ruka výhra. Ryan, navieš do toho. Maťo, kde si, Martin? Daj, Maťo. Máme gola! Poďte, chlapci, poďte! Emka, kam bežíš? Obrancovia, poďte viac dopredu. Pre seba loptu, pre seba. Poďom! Poďom! Poď, hraj. Poďom! Tak sa hraje! Poďte la! Poďme, Inter! Ja mi zabere. Poďte obidvaja, obrancovia, poďte viac dopredu. Poď viac dopredu. Inter, gol! Brania, Do lopty. Neviem, či náhodou, ale tam je opúka proti, áno. Poďom! Pekne, gól!
keď skončí 2-1, čo možno nakúpiť kopil. Poďme ďalej. Zranený brankár. To som musel. On sa raz zranil brankár, mali sme dvoch. To je ono, chalani. Nevadí, máme druhého. Nevladuj. Do tela sa nebojíme. Dobre, že to skúsil tu. Hocino si sladal. Má silnú stranu. Preto si... To je peniaze. Maťo, jeď. Jeď koník. 15 minút. Naštartuj sa! Poďme. Poď, záber. Ešte, máš ju. Tvoja je, Maťo! Vy máte ale smolu doma, že tak vlastne na pravej strane hra, lebo tam ľudia stoja, nič neuvidíte. Majko, rozložen to publikum. Kľud, pre seba. Dobre. Pekne. Bol prvý polčas, neprebudol. Treba brať tak. Daj mu do behu. Poď, Maťo, bojuj. Na bravu strieľaj. Poď už. Napadaj, Michal. Maťo, hraj. To je ono, máme. Alex, pomôž si. Poďme, držujte. Ten hrá v teplákoch? Poď. Súdi čas. Počiare. Ja, 12 minút. Ešte, poď do lopty, poď. Pre seba kľud. Kubi s citom, hej. Dobre. Pekne. Naspäť. Pomôž si. Dobre, máme. Poď za ňou. Kľud. Napadaj. Poď, Maťo, poď. Artan, poď. Ešte Artin. Jakub. No vidíš. Áno. Poď, Maťo, poď. No. Peťo. Máme, poď. Artan po dole. Branko, do útoku zasa, dobré? Poď počiare hrať. Maťo, sústreď sa. Nevadí, poď vyššie. Pýtajte si loptu, chalani, poď. Do pohybu. Tomáš, ty si napravo. Nie, vyššie poď. Pozri, tam má za sebou hráča. Kľud. Hraj. Poď, Maťo, poď. Ryan, ty. Ryan, nenalej. Ešte. Daj tam nohu. Do súboja, daj tam nohu. To je ono. Ešte. Maťo, kľud. No vidíš. Pekná, Peťo. Poď, pomôž si. Pomôž. Až do brany. Poď, kľud. Ryanko, nikomu. Pomôž zase. Dostup, Vojma. To je ono. Ešte Kubino. Bez faulu. Poď. Enka, poď, Enka. Kľud, Maťo, sám si. Enka, kam si bežal? Ryan oproti. Strieľaj. Pekná. Pekne, Tomáš.
Čo bolo? Dobre, Majko, super, Majko. Do lopty, poď. MK pre seba to preber. Hraj, Maťo, hraj! Kľud. Maťo, hraj. Poď, MK, Chytaj si tú loptu, daj mu ju. Áno, MK, nahrávka. Ryan, nebol stôl. Poď. Výborná. Ešte, Maťo, ešte. Kľud. Dostup. Poď, Branko. Poď, ešte. Nechaj sa otočiť. Nevadí. Branko, skvelá bojovnosť. Ryan, dávaj to od nohy. Boli voľní, zbytočne si robil tú kľúčku. Nevadí, poď ďalej, poď. Každý hráča, MK, kde máš hráča? Ten je tvoj, poď za ňou. Áno, máme, tak im daj, dobre, oni majú, super, Branko. Pohyb. Preber, aj naša Ryan, áno. Martin! Ešte. Zabolo pár rozhodca. Závaj, rozhodca. Pán rozhodca ste troška zmenili. Denisko kľúd. Poď, kľud. Máte kýra. Čo robí na ihrisku potom? Ryan, prečo si posledný? Strede. Skoči ešte. Pre seba. Ešte Ryan. To je ono. Nahrávka, výborne. MK, ešte si potiahni 2-3 metre. Kľud. Stred, Ryan. Poď ďalej, Maťo ide. Nechaj ho, dobre. Dobre, Maťko. Raj. Po Denis, kľúd telom. Dobre, Maťo, dobre, kľud. Výborne, Kubi. Poď MK hore. MK, pomôž mu, MK. Pomocná prihrávka, druhá strana. 1, 2. MK, nepomáhaš už Brankovi. Výborná, Kristiana. Komu bola, komu? Nemôže. Pomáhaj, ešte. Poď, pre seba. Biehali jak... Zbierali 5 minút. Arti, podol to tu na chvíľu. Ideme hore na to! Takisto ste aj nám dali do autu tam. To isté ste spravili. Tak nekomentujte ho. Nie, to isté ste spravili. Máme hore, Inter! Poď. Nevradzu! Poď, Kubi. Arti, podaj tam nohu. Arti. Maťo, neboj sa tej lopty. Kľud, poď ďalej, nie sám. Pomôž si. Prihrávaj. Poď, Branko, skús. Využi to. Branko, poď po čiare. Marko, pýtaj si tú loptu. Bránu nahrávka, nevadí, poď. Poď, kľud. Vysoko. Daj mu. Hej, Maťo. Škoda. Nenaleď, Kristiano, poď. Návrat, Ryan, križuj. Kľud. Dani. Pekná. Ešte. Ešte, poď, hraj, Alex. Kľud, Maťo, kľud. Pre seba. Poď, Ale hovorte si. Dostup.
dostup. Áno, máme. Hraj, Maťo. Daj, škoda, Arta, preber si to. Dobre, Arti, podol. Arti, preber si to. Potom budeš sám, hej, a potom môžeš hrať futbal. Kľud. Bojuj. Hej! Pán rozhodca. Nevadí, poď späť, nevadí, hraj. Poď, Maťo, pýtaj si loptu. Od brankára. Treber, Pýtaj si loptu. každý hráč sa chce vidieť dvojičky. Branko, Daj muž. kde si Ryan? 19. Ryan, prečo si vzadu? My musíme dorovnať, Ryanko. Poď, dlhý, poď. Hráčov! Ešte. Škoda. Chalani, skvelé, hraj ďalej, hraj. Hraj, Maťo. Zober, máme loptu, poď. Hraj. Do priestoru pýtaj. Daj tam nohu, Kubo. Dajú preč. Dobre, Branko, super. Poďte na svoje, po nás. MK, už sa otoč, už pozeraj, kde ti ide hráč. Rajnko, vyššie po, to nehaj Samkovi. Sami, poď vyššie. Dostup. Uvoľni sa mu, dať to! Nevyleď. Prihraj. Áno, skvelý súboj. Ešte je naša. Prihraj. Napadaj. Ryan, neprepadni, Jakub, čistý. Kubo oproti. Pekne. Sami je tvoja, sami. Mážu. Skús. Výborne. Poď Samino, preber, Samino. Poďme ešte 2 minúty. Ešte, poď do lopty. Nešaškuj tam s tým. Poď ešte som na lopto. Ryan, nedivo, hraj. Poď, hraj. Branko. Dobre, poď za ňom. Do lopty. Áno. Čaj, hore, nezastavuj, nesekajú. Pekne, Joki. Dobre. Branko, super. Áno, máme, poď. Samko, jednoducho. To je ono. Škoda. Go! Dobre, loptu, Majko, prehráva, poď. Poď, 4 minúty, chalani, poď. Poď hore, Ryan. Máme minútu. Poď za ňou. Dobre. Ryan, to je strašne ďaleko. Tam si preber. Dostup. Kubo. Áno, Jakub. Ešte Kubino. Nevadí. MK, zober si ju na bránu. Napadaj. Ryan, ty, nahrávka. Maťo, po ňom, Martin! MK na bránu. MK, nech to letí na bránu. MK, postav si, dobre. MK na bránu. Zavádzaj Bránko, zavádzaj brankárovi. Poďme, Ryan, ruch. Cristiano na hlavu.
Čas. Ešte máme šancu, chalani! Pod do nej! Dorážame, poďme Vrakuňa! Poď hore. Vystrel! Pekne, poď. Aťo, bojuj! Ešte. Aťo, bojuj! Po čiare, posuň! Nekľučkuj! Ešte, ja už mám 20. Hraj, ty nepíska, hraj! Nie, hraj! Yes! Super výkon. Oni nemôžu. Oni, to je taký súbor. To je iná díže. No jasné. No jasné. A oni keby tak hrali, aby dali jednu časť, to je lepšie, že to je lepšie. No, nejde o to, aby vedeli, že góly. Ideme, no. Maťo! To je problem, no, keď si dole vysoký.